Miłość Wam, pokój od Boga nášho Otca, od Pána Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry v Pánu, prečítam slova z Písma Svätého, ktoré nájdeme zapísané v Evanjeliu podľa Matúša v 6. kapitole v 11. verši nasledovne. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Amen. Toľko je slov z Písma Svätého. Milí bratia a sestry v Pánu, pôstna doba napreduje, i keď sme vo zvláštnom období, aké sme ešte nezažili. Keď pre túto epidémiu a pandémiu sa nemôžeme voľne stretávať na bohoslužbách, ale musíme nájsť v novej situácii nové spôsoby stretávania sa pri Božom slove. Prednedávno iba sme vstúpili do pôstneho obdobia a počuli sme slova o Pánovi Ježišovi, ako odolal pokušiteľovi. A jedno z pokušení bolo, aby keď bol vyhladol, premenil kamene na chlieb a tak sa nasýtil. A odolal pokušiteľovi a povedal tie veľmi dobre známe slová, že človek nebude žiť len samým chlebom, ale aj slovom Božím. Ako veľmi potrebujeme počuť tieto slová aj my dnes, keď sme videli toľkých ľudí v poslednom čase, ktorí pri týchto špeciálnych opatreniach nevychádzať von kvôli vírusu, mysleli najmä na chlieb, na jedlo, aby čím dlhšie mohli takto prežiť. Je to samozrejme niečo normálne, že človek myslí na telesnú stránku svojho života. Ale okrem tela máme aj duše. A treba nám myslieť aj na ten duchovný pokrm, na slovo Božie. Táto nedeľa je štvrtá pôstna a má ako tému chlieb života. A voláme ju aj chlebovou nedeľou. A v niektorých cirkevných zboroch sú spojené s touto nedeľou aj určité zvyky. V túto nedeľu zvykneme čítať z Evanjelia aj tie slová, ktoré nám hovoria, ako Pán Ježiš nasýtil zástupy zázračným spôsobom. Milí bratia a sestry v Pánu, aj my potrebujeme niekedy zázraky. Možno aj teraz chceme, aby sa stal nejaký zázrak a táto epidémia nech sa už skončí. Pán Ježiš tak ako zázračným spôsobom nasýtil 5000-ový zástup 5 jačmennými chlebmi a 2 rybičkami, určite môže aj dnes urobiť zázrak. Treba nám však, aby sme ho o to prosili, tak ako nás on sám k tomu učí, aj v modlitbe, ktorú voláme Pánovou modlitbou. Keď nás učí, aby sme prosili Pána Boha o každodenný chlieb. Pán Ježiš môže urobiť všetko. Nasýti zástup ľudí, ale pre nasýtenie svojho vlastného hladu nepremení skaly na chlieb. Hoci by bol mohol to urobiť, lebo sa podriaduje Pánu Bohu a jeho vôli. Aj my sa máme vedieť v každej jednej situácii života podriadiť Pánu Bohu a jeho vôli. Veľmi často sa modlíme modlitbu Pánovu Oče náš, ktorej prosíme aj o každodenný chlieb. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Ale veľakrát to už hovoríme nejako tak automaticky. Bez toho, aby sme sa zamysleli, že čo to znamená, o čo to vlastne my prosíme. Pán Ježiš na čo myslel, keď nás učil prosiť o každodenný chlieb nebeského Otca? Máme teda prosiť o každodenný chlieb, alebo máme pracovať pre jeho dosiahnutie? Určite jedno s druhým idú ruka v ruke, máme oň prosiť, ale aj pracovať. Takto je to biblicky a vo viere a v odovzdanosti sa Pánovu. Čo ale chápe Písmo Sväté pod každodenným chlebom? Ako nám vysvetľuje náš reformátor, doktor Martin Luther v Malom katechizme,
že čo všetko máme rozumieť pod každodenným chlebom. Určite nie je to ten kilogramový, okrúhly alebo podlhovastý chlebík. Pod každodenným chlebom rozumieme všetko, čo by nám nemalo chýbať pre každodenný život. Je to pokrm, nápoj, zdravie, pokoj, odev, obuv, dom, práca, možnosť si zarobiť. Čo všetko sa narušilo v poslednom čase? Vidíme ustarostených ľudí o zajtrajší deň. Vidíme ľudí v obchodoch sa zásobovať. Vidíme ľudí, ktorí strácajú zdravie. Ľudí, ktorí sa vracajú do svojej vlasti pre túto pohromu. A pýtame sa všetci, kedy sa to už raz skončí. Nikto z nás nevie dať odpoveď na túto otázku. Ale vieme jedno, to, čo hovorí Písmo sväté. A Písmo sväté hovorí, že je blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina a v jeho príkazoch má veľkú záľubu. Či s Božou pomocou prežijeme aj tejto skúšky, alebo nie, podstatné je to, že ak sa utiekame k Pánu Bohu v každej jednu chvíľu a situáciu života, tak sme blahoslavení. Bojíme sa a strach je samozrejmý. Raz jedna cirkevnička povedala jednému mládencovi, keď hrmelo a udieralo, a on nevedel skryť svoj strach. Ona mu povedala, keď sa nebojíme neposlúchať Pána Boha, nemáme sa báť ani jeho hnevu. Milí bratia a sestry v Pánu, my musíme priznať, a to zvlášť v tomto pôstnom čase, že my veľakrát sme neposlúchali Pána Boha. Spreneverovali sme sa mu. Nedbali sme na jeho prikázania, hoci sme ich veľmi dobre poznali. Vysvetľovali sme si ich po svojom, ako sa nám to lepšie hodilo. Hoci sme si vedomí, že toto všetko si zaslúžime, predsa je ešte čas na naše uľutovanie hriechov a snažiť sa o polepšenie svojho života. Pán Boh nám chce dať všetko, čo potrebujeme pre každodenný život. Chce nám dať aj chlieb, chce nám dať aj zdravie, aj pokoj a požehnanie. Keď prosíme a budeme prosiť o každodenný chlieb, ponechajme sa v takej detskej odovzdanosti nebeskému Otcovi. Aby on sám nám dal a požehnal to, čo skutočne on uzná, že my potrebujeme. Teraz určite vidí našu ustarostenosť v prvom rade o zdravie, o prežitie našich drahých a milých. Určite Pán vidí, že táto situácia narušila to, čo je podstatou kresťanstva, spoločenstvo veriacich. Keď nemôžeme prijímať pod spôsobom posveteného chleba a posveteného vína pravé telo a pravú krv Pána Ježiša Krista. Keď nemôžeme prijímať ten pravý chlieb z nebies. I keď telesne sa nemôžeme stretávať, duchom na modlitbách môžeme byť jedno spoločenstvo, ktoré sa spolu modlí k svojmu Pánu. A Pán Boh vypočuje naše prosby. Pán Ježiš nás učí prosiť v prvom rade o základné veci, ako je chlieb. Ak by sme my prosili podľa našej chuti a vôli, možno by sme si mysleli, že o takéto základné veci prosiť ani len netreba. Tie majú byť takou samozrejmosťou a prosili by sme ho o všeličo iné, čo myslíme, že je životne dôležité, ako aj zvykneme hovoriť, že chceli by sme aj modré z neba. Sú časy, keď všeličo, čomu sme pripisovali veľký význam, to všetko vybledne. Dokáže sa ako nepodstatné. Zostane iba ten základ,
chlieb náš každodenný, teda pokrm, nápoj, odev, zdravie, pokoj, rodina. A hlavne Ježiš Kristus ten istý, včera, dnes i na veky. Nebo a zem sa pominú, ale Božie slovo sa nikdy nepominie. Keď prosíme Pána Boha a hovoríme, chlieb náš každodenný daj nám dnes, tým daj nám poukazujeme na to, že to sú jeho dary a sami si ich zobrať nemôžeme. Sme odkázaní na neho. Darmo sa chválime našou múdrosťou a šikovnosťou. Všetko nám dáva a požehnáva sám Pán Boh. On chce byť našim otcom aj v tejto chvíli. On nám chce pomôcť a chce nás zachrániť. Nechajme sa mu teda nájsť. Pán Ježiš umrel pre nás hriešných na Golgotskom kríži, aby sme mohli byť zachránení. Nechajme sa mu zachrániť. Obráťme sa k nemu. On nás príjme tak, ako si jeden rodič príjme svoje dieťa. To, čo sme prijali od Pána Boha, o to nech sa vieme aj podeliť s druhými. Ak sme zdraví mladí, snažme sa pomôcť najmä starším, nemocným. Možno s nákupmi, možno porozprávať sa, čo je telefonicky so staršími a samotnými. Aby netrpeli samotou počas tohoto obmedzenia stretávať sa. Hlavne na modlitbách neochabujme, veď Pán Ježiš nám sľubuje, proste a dostanete. Amen. A teraz, milí bratia a sestry v Pánu, skloňme sa spolu a pomodlíme sa Pánu Bohu takto. Všemohúci a milostivý Bože, Ty prameň všetkého dobrého, ktorý poznáš myšlienky nášho srdca, vyznávame Ti naše poklesky a prosíme ťa, buď nám milostivý. Pre obeť Pána Ježiša na kríži sa k Tebe obraciame a prosíme ťa o každodenný chlieb, o všetko, čo potrebujeme pre náš život. Daj, aby sme nezabúdali na to, že všetko máme od Teba, že Ty nám všetko dávaš a požehnávaš napriek našej nehodnosti. Sme smutní, že teraz v tejto pôstnej dobe sa nemôžeme stretávať pri Tvojom svätom slove. Že sú nám odopreté dary milosti. Veľakrát sme premeškali účasť na bohoslužbách. K Tvojmu svätému stolu sme veľakrát nepristupovali. A teraz pociťujeme, že čo sme stratili. Prosíme ťa, vzdiaľ od nás svoj hnev a daj, aby ľudstvo nemuselo žiť v strachu pre túto nemoc, ktorá je nová a niet pre ňu lieka. Prosíme ťa, obdaruj nás trpezlivosťou a poslušnosťou, aby sme aspoň takto sa snažili zamedziť šíreniu tejto nemoci. Prosíme ťa aj za lekárov, obdaruj ich schopnosťou, aby mohli nájsť lieka a mohli sa tešiť z úspechov ich práce a obetavosti. Daj, nech si aj my vieme navzájom pomáhať tými darmi, ktoré sme dostali od Teba. Nech sa nikto necíti sám a zúfalý. Nech s nádejou a vierou sa pozeráme na Teba, Pána nášho života. Ako kresťania predsa chceme prijať aj v tomto navštívení Tvoju svätú vôľu. Nech sme si vedomí toho, že ak Hospodin nestavia dom, márne sa namáhajú stavitelia. Ak Hospodin nestráži mesto, márne bdie strážnik. Amen. Pomodlíme sa ešte spolu aj modlitbou Pánovou. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje,
Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.